koľko ľudí na mňa došlo pozrieť, som ani nepovedal. No, díky, že ste toľko tu, toľka ti prišli, takže došiel som sem, pýtam sa, či sú tu stále schody, áno, sú tu, nezmenilo sa to. Hovorím, není výťah, je, ale iba pre zeleninu, hovorím ti. Čo ti jebe to už, čo je, keď má zelenina výťah a ja ne? Tak ma ťahajú po schodoch, ne? A hoci kedy sa ma ľudia pýtajú, že nebojí sa po tých schodoch, hovorím, že nebojím, ja už si neublížim, ne? Však to vedia. A akože nápičuje, keď spádneš a pozeráš na seba, jak ti padajú nohy na ksicht. A nevieš to zastaviť. Ty to poznáš. Že? To nie je nič príjemné, keď takáto vec sa stane. Ale akože ani sa napríklad nebojím, že by mi diabol zobral dušu, lebo mám ďalšie dve. Ale strašne sa bojím do piče, že pôjdem do pekla, lebo chalani mi hovorili, že do neba vedú schody. Dobre, ty kako, zvládiš, že si ma podceňoval. Išiel som prvý, lebo máma má národky, ja som na to úplne zabudol, tak hovorila, nemaj túľavé nohy, nech si za chvíľu naspäť, hovorím, jasné. Hovorím, je jedna noha tam, druhá naspäť. Pódium zabili, ty koko, tu sa nemôžem odviazať vôbec. Ja milujem ten čierny humor, do piče. To je jak nohy, niekto ich má, niekto ne. A... Takže, čo som zažil nové za posledné obdobie, je to kopa. Napríklad skončila zima a nastalo teplo, už som nevedel tú zimu vystať, myslím ma z toho jebnúť. Vieš, nie je to sranda, keď hoci kde zapadne, že stávajú sa ti takéto problémy. Potom ďalej, čo ma tak akože dostalo tento rok, že boli Vianoce, teda minulý rok boli Vianoce. Ale nedostal som veľa darčekov, lebo sa mi podarilo ozdobiť ten stromček iba do polovičky. Lády, že sa smeje, u nich to je tak isto. Však kokoci zavolal do týmu majstra, aby nebol najnižší. Koko, ten je dobrý, nie je? Nej som ináč rád, keď niekto na mňa tak zahlída a hovorí mi, že som nevtipný, mám chuť vtedy rozkopnúť. Takže takto. Potom ďalej, čo bolo na tie Vianoce, som dostal Walker a alkohol. Tak ja som uveril naivne tej etikete, vieš. Jebol som si jeden. Nič, dal som druhý. Nič, tretí tiež nič. Štvrtý pohoda, už sa motala hlava. Jebol som dole z káričky, ruky som ťahal. Ruky som ťahal po zemi, došiel som domov. Hovorím kamarátovi, nechaj ma tak, ja som sebestačný. Odišiel, vyzliekol som sa, samozrejme som sa zruloval do zemia korbáč. Celý vyzlečený, tak som sa vyštveral nejak na postel, ale iba do tvára L. Tvár L je, viete, tá ríde takto a... Piče, je to veľko, ne? Áno. A nevedel som sa tam vyštverať na tú postel, tak volám sestre, hovorím, že koko, dojdi ma dvihnúť na postel, že som najebaný troška, neviem ani chodiť, však áno, ale že potrebujem, aby si ma dvihla, ne? Tak došla, zbadala ma, hovorí, čo ti jebe? Tak išla ma dvihnúť, ale potom, že počkaj, išla sa vrátila, zobrala telefón, vieš, a selfie. Pri mojej ríti, hovorím. Samozrejme, nezabudla povedať, len by ťa tu Jaroslavik videl. Takže takto, potom, počkať, musím troška to omrknúť. Jasné. Akože to ste si všimli, že vystupujem dosť často teraz, lebo som brutálne vtipný s chalanom, asi najvtipnejší. Chodím takto s nimi, hoci kde. S fúčom je to kurva extrém. Hovoril Jerry či Ladižo, že sme obidva na kolesách. Ale jemu jebe. Boli sme v Modre, tam ste boli aj vy, keď tam bola tá slepá, že? Čo si koko, došla tam slepá baba. Za nami, pýta sa ma, či si môže prisadnúť. Hovorím, ku mne, ne, toto není tandem.
Ja som ešte vtedy nevedel, že je slepá, až potom som zbadal, že sa jej ľúbi Ladižo a hovorím sa... hovorím, tu si sadi, ak si sadla, ale Fučo stále on tam nebol, ne? Potom ten koko došiel, samozrejme Fučo v telefóne má iba skvosty a ukazuje mi, jak Arab sa nechá jebať koňovi. Hovorím, je to poučné. Tak to ukazuje celému tomu stolu. Pozri ty koko, Arab jebe, koň jebe Araba. No. A nakoniec pozerám na ňo, kúkam, hovorím, jemu jebe a on tej slepej takto pred oči. Bola jediná, čo vydržala pozerať 3 minúty celé to video. Fučo po 3 minútach skončilo video, mi hovorí, henta piča, čo tu robí, keď nemá vôbec zmysel pre humor? Hovorím, kamoško, ona je slepa. Ty kokód, ja pôjdem do pekla. Hovorím, to pôjdeš. Takže takto s nimi. No napríklad, mili sme si do Liptovského Mikuláša s Fučom, robil som šoféra, šoferujem rukou. Každých 5 minút mi robí, brako, jeb do mňa, hovorím, kokód, nerobí, ja furt pridávam, keď ma búchaš. Brácho, zastav. Zastavím, vyťahol si kokot von z gati, tam bol stopár a pýtal si od neho korbačiky a žinčicu s holým penisom. Hovorím, to je chutné, takže... Hociaké zážitky sa s ním dajú zažiť s Fučom, to je veľký pán. Som rád, že chodí s nami aj Jerry, lebo všade musia byť 80-ky dvere. Minule som s ním bol fitku, čo ti jebe aktívny, tam bolia gombitové na trampolíne, ty koko. Takže nič s ním. No vlastne jasné, mám brutálny životný krok som spravil. Som sa konečne usadil po dlhej dobe a oženil sa. Ďakujem, ale není tu teraz moja ženka. Tak boli sme, som vybavil takú svadbu, že také prekvapko som jej spravil, sme sa brali v Tajsku, ona o tom nevedela. V Tajsku bolo dosť popiči, lebo všetkým som videl do očí a Ladižo mi prišiel jak basketbalista pri nich. Tak sme mali obrat, bolo to celé anglicky, anglicky viem do piči asi jak na šviadle skákať, to je nič moc. Sama pýtala, či budem stáť pri nej celý život, hovorím... No, nesľúbiš, že to, ne? Však nevieš. A ako rehabilitujem, cvičím, ale fú, jeden... Nej, to chrípka. No a... No a tak, bol ten obrat. Celé to bolo na piesku. Ty koko, tam som sa pohyboval. Tak ma chalani dvali, položili ma tam, takto som bol hodinu. Čo sa nudíš? No ne, ty koko, nenudím sa tu. Ale poslúchal som, no tak sme si povedali svoje áno. A odtedy proste tak. Minule mi volala ináč jedna baba zo Šarmu, že chcela by so mnou robiť, chcela by s mojou manželkou spraviť rozhovor, že aké to je žiť s vozičkárom. Hovorím však, na čo sa nebudeš pýtať, čak ti poviem. Ono, že aké, no však koko, dobré, ne, čak. Dá ma do kúta, tu budeš, zabrzdím a tam budem. Zamkne, ty koko, neutečem. Zoberie mi vozík, ležať budem celý deň. No, takže je to som na celkom pohode a že vraj ináč povráva, že v posteli som maník. Niečo jak Jerry, lahnem, nehnem. A... Koľko dňaž, niekedy som rozmýšľal, že zoberte si Jerryho, keby bol nejak handicapovaný takto. To by museli, jak vystúžite kolesa, ty kokot. No, takže sme sa zobrali, ale ešte predtým taký detail, kto nevedel, keď neviem, už som teraz hovoril, tak som, jak sme vybavovali tú letenku do toho Tajska, tak mi volali z tej, onej, že dobrý deň, pán Aziri, že jo, máme zdravotný stav, až potrebujeme vedieť a tak, ja že však dobre, ne, som poslal, vybavil všetko, bol som u neurologičky, nezmenilo sa nič, hovorím, ne, vypísali mi to, ne, poslal som to, na druhý deň mi volá, no ešte mám takú jednu otázku, prosím vás, vydržíte sedieť 11 hodín v lietadle? Ono, ne, ty piča, budem v uličke moonwalk jebať. No,
potom také, že tie rehabilitácie, chodím do fitka, to ste si mohli všimnúť. Tetujú tam. Cvičím veľa. Leg day, kokotinky, bežiaci pás, bicykel. Toto treba. A tak díga. Že to je kokot. Aby som sa nerozkopal. A tak, akože tam cvičím, ne? A minule sme boli, otco mi vybavil brutálnu rehabilitáciu, nebola to plynová komora, ale hyperbarická komora, že to, čo dýchate, vlastne čistý kyslík, tak vám to obnovuje bunky v tele a že regenerujú sa orgány. Hovorím, popiči, tak som tam došiel, ne? A predo mnou v tej komore sedela babenka, ktorá nemá nohy. Kokot, kúkam na ňu a tak si v duchu myslím, to tak regenerujú orgány, že dorastú. Ale myslel som si to iba v duchu. Dal som tam 20 sedení, nič moc, nezabralo to, ale Vilo Rozvojdl, keď to robil ty kokos modrom z neba, tak to zabralo. Čarovný je ten Vilo. To nepozerajte, to je zlý program. To iba Lady, že sa na tom ukája. Fakt. A potom sme boli raz, otec mi povedal, že vybavil tiež, on vie vybaviť veľa vecí, že vybavil nejakého homeopata. Znie to dobre, homeopát, si povieš, kokot, homeopát, čo to je, homosexuál, psychopat, niečo, ne? Tak sme išli do Nových Zámkov, za ním na Maďare, došli sme tam, samozrejme na dverách neklopať, nedúpať, kokotiny. Došli sme tam, čakám tam chvíľku, dojdem donútra a on mi hovorí, dobrý deň, máte nejaký problém. Hovorím, však asi áno. Dobre, tak poprosím vás, poďte túto k tomuto počítaču. Som došiel k tomu počítaču a on mi hovorí, chyťte ťa tu dva júde. Hovorím, prosím, chyťte ťa tu dva júde. Tak som chytil tie jóde do ruky, držím to kokot, ne, takto, 10 minút prešlo, hovorím, čo? Tak stále pozerá, ne, 20 minút prešlo, hovorím, niečo nové? No takto, vy ste komplet celý zle. Hovorím, môže byť. Vy máte problémy s nohami. Hovorím, kamoško, tomu ver. Máte problémy aj s tráviacím traktom? Hovorím, však mám stolicu furt pod sebou. Môže byť. No dobré, na toto mám taký recept. Mám nejaké homeopatika. Hovorím, no jasné, toto každý povie, teď dá tých spiruliek. Ale také lepšie bude, keď pôjdete do lesa. Hovorím, tam chodím často. Hríby, pičovinky, vieš. Vy musíte ísť do lesa, dojdete tam, postavíte sa. Hovorím, áno. A hovorím, ešte mám aj strom objímať. Že ne, vy sa postavíte a budete strašne nahlas kričať. A hovorím, čo? Nič mi není! Nič mi není! Viete? Zoberte si, jak na to človeka budete pozerať, ne? Že koko, toto mám robiť. Skúsil som, nič mi nebolo, fakt. Ale očividne bolo niečo jemu. Asi tam bol predo mnou fučo a nechal mu nejaké tabletky. Takže tak, teraz prednedávno bol 1. apríl. Deň bláznov, oslavoval som. Vy si nemáte kde sadnúť? Ja som s tým vyjebal. Ladižo, tuto treba usádzať. To neskoro chodí, sám sebe hodí. Takže tak, kde som skončil? Neskočil. Ako? No 1. apríl bol, išiel som reklamovať kameru do avionu a zastavil som na invalidovi. Normálne, ne? Vystúpim z auta, chcel tam, videl som taký starý dedo, tam chcel zaparkovať, ne? A ja som vystúpil, išiel som na vozíku, prečo? On ma tak blokol a hovorí, to ste naozaj na tom vozíku? Hovorím, ne, ty koko, to mám jak modný doplnok. A to som išiel reklamovať tú kamerku, došli sme tam s kamarátom
A akože, neviem, či to je vtipné, ale ja som sa tam fakt ujebával. A ona si to asi neuvedomila. A ja som tam došiel, ne? A ona, že... Dobrý, ne, že čo máte? Ja, že reklamačku. Ona, že dobre, v kľude sete, ja sa idem poprechádzať. Šule na šule, kúkam, hovorím, kokot, je prvý a preto si môže byť v kľude sete, ja sa idem poprechádzať. Ja, že sedeť budem, pohode, akože, to je samozrejme. No a takéto veci sa mi ešte zažívajú a vlastne, jak bol ten, tá šíbačka bola, tak s kámošmi sme sa troška opili, skrútilo ma do korbáča, išli sme von, moja mama sa začala učiť angličtinu, ide jej to, jak... dobre jej to ide. A ideme domov a chalani, že ticho, mama spí, hovorím, jasné, samozrejme, na čo pôjdem domov, vieš, tie spevy, ty kokosky. Takto chalan ma tlačil, išli sme, aké by si kúželky obkráčal, takto šup, šup, všetci vedeli proste. Dojdeme domov a hovorím, chalani, ideme vyskúšať moju mamu, či vie anglicky, vieš. 4 ráno boli, vtrhli sme jej do spálne a mama rozbitá, akože nebola rozjebaná, rozbitá. Nemyslel som to tak. No. Aj keď minule fučo s ňou debatoval 4 hodiny na mojej oslave. A hovorím, mama, stávaj, pondelok anglicky. Mám tak. Takže tak, angličtina aj moc nejde. No a ešte, čo by som vám povedal? Asi iba toľko, že... ďakujem, že ste sem došli toľko, toľkati. A... teraz by si dám dlhšiu takú pauzu so stand-upmi, lebo zavolali ma do novej stand-upky, že na stojáka. A chcel by som iba povedať také, že aby, a môžem aj niečo dobré, také, ne? Že aby ľudia už tak nepozerali a nerobili rozdiely medzi nejakými handicapovanými a zdravými, lebo kvôli tomu Marika Gombitová má nejaké komplexy a nechodí von. Aby sme sa tak, že pozerali na seba rovnako, že sme každý rovní. A ešte... všetci sme z jedného noho, takže je to v pohode. Je jedno, či sedíš alebo stojíš. Napríklad ja keď sedím a pozriem na Zuzku Plačkovú, tak mám popičí výhľad. A pochvala. A tak, takže ďakujem veľmi pekne. A ináč ozaj, milo som došiel na Paralympiádu, ty kokot, a nikde ani nohy. Díky moc, boli ste popičí. A keby ste náhodou hľadali nejakého suseda a kupovali by ste si byt, tak hľadajte vozičkára alebo nedupe. Dovi.